Podľa mojich odhadov, Ferov bicykel ukradol pred slobodárňou. No ale sa mohol predtým aspoň umyť. Však to jak smrdí, jak smrdí. A ako uháňal na ňom za mesto, stala sa doposiaľ neznáma udalosť, ktorej dôsledkom bolo odhodenie bicykla do jarku a následná smrť obete. A musel byť aj pekne sprostý. To už kto nasadne na bicykel celý zafalčovaný obvezmi a ešte aj nohy má zmotané dokopy. No, veď by mohlo ten obvez kľudne vtiahnuť do reťazky. Presne. To sa mohlo stáť. No. Podľa mňa to je pacient. Zdrhol z nemocnice. Aj podľa mňa. Tak. Aha, no jasné, veď môj bratranec z Krtíša presne takto vyzeral. Presne takto vyzeral, lebo bol na tom poopaľovačnom oddelení. A nemôže to byť, nemôže to byť on, Húrka? To asi nemôže, lebo to bolo pred rokom. Išiel si z družstevného traktora natankovať benzín do bandasky. No a mal taký pocit, že už mu preteká. Len nevidel, lebo to bolo v noci. Hej, a v noci je tma. Aj v Krtíši. Tak si zasvietil. Zápalkou. No a čo, a pretekalo? No to si nepamätám. On si bol natankovať benzín z družstevného traktora v noci? No v noci, čo sa čuduješ? Však v Krtíši sa len tak tankuje.